Tak nazdar, ukážeme si v týchto tutoriálov, ako vytvoriť webovú stránku a budeme programovať v jazyku HTML a CSS. Neskôr možno aj JavaScript a PHP. Ale to už je troška zložitejšie, takže to možno až neskôr. Takže budeme potrebovať program PSPad. Dá sa programovať aj bez neho, ale s ním je to o dosť jednoduchšie. Link vám dám pod video, no a stačí si ho len stiahnuť a extrahovať. Tu máme Excel súbor PSPad, ten si otvoríme. No a hneď sa nám tu vytvoril nový súbor text, ktorý my nechceme, my potrebujeme HTML. Teda dvakrát klikneme do prázdneho poľa a vyberieme si HTML. Nový súbor môžeme aj zavrieť. No a máme tu nový súbor 2 HTML. Toto je nepotrebné, to si nemusíme ani všímať. No a máme tu HTML, to je celá teda tá naša stránka a hlavná konštrukcia. Všetko, čo už je mimo, to je nepodstatné, to už prehliadač ani neotvorí. Potom sa tu skladá z hlavičky začiatok, koniec a telo, body, začiatok a koniec. V hlavičke sú základné softverové, teda systémové veci, ktoré sú potrebné. Tu máme kódovanie a tu máme, že používame ten PSPad. No a je tu prednastavený Windows 1250 kódovanie, ktoré my nechceme, my chceme UTF-8, ktoré je teraz najnovšie a najpoužívanejšie, iné sa v dnešnej dobe nepoužíva. Zahrňajú všetky znaky, ako sú čínske, japonské a neviem, arabské, na Slovensku mäkčenie, dĺžne a podobne. Keby sme mali napríklad ten Windowsacký, tak by nám to hádzalo rôzne štvorčeky, otázničky a podobné blbosti. Takže máme tu ešte v hlavičke title, čo je teda nadpis. Dnes tu dáme napríklad tutoriál. A to je hlavná konštrukcia našej stránky. Teraz si ukážeme, ako to bude asi vyzerať. Keďže v body nemáme nič, tak to bude prázdna stránka s nadpisom. Teda dáme súbor, uložiť ako. No najprv si vytvoríme stránku na pracovnej ploche. Nový priečinok, nazveme ho web stránka. OK, otvoríme. Väčšinou každá prvá stránka sa nazýva index. Môžeme si ho tak nazvať, ale môžete si ho hociako nazvať 1, 2, 3. Proste hociako. Uložíme si, minimalizujeme, ideme na web stránku a otvoríme si ten index HTML. No a ako ste si všimli, prázdna stránka, lebo sme v tele, teda v body nemáme nič a akurát sa nám tu zobrazil názov stránky tutoriál. Takže posunieme sa ďalej, teda do telička si dáme napríklad odstavec, dáme to ďalej, P ako odsek, potom to dáme znova, lomitko P ako ukončenie tagu a dovnútra si dáme Hello World. To je všetko, čo potrebujeme k odsekom a písaniu textu. Teda môžeme si to vyskúšať, dáme Ctrl+S pre uloženie súboru, stačí na stránku a obnoviť a tu máme Hello World. Dobre, ďalej by sme si mohli ukázať, ako vytvoriť obrázok, teda dajme tomu auto. Prvé, čo ma napadlo. Obrázky, vidíme tu prvé auto, zobraziť obrázok, uložiť obrázok ako. Ideme na pracovnú plochu a hodíme si ho do tej našej web stránky. Nazveme si ho ako chceme, proste aby to bolo jednoduché, napríklad to auto. Uložíme
môžeme si stránku zavrieť, minimalizovať a tu máme to auto, ako sme si všimli. Teraz vôjdeme do toho PSPad editoru a semka zadáme nový tag. Bude to img ako image, teda obrazok, medzera src ako source, teda zdroj sa rovná, dáme úvodzovky. Tento príkaz je nepárový, teda netreba ho uzatvárať ďalším tagom. A dovnútra dáme len auto.jpg, teda názov toho obrázku. Uložíme Ctrl S a obnovíme. A tu sa nám cez celú lištu objavil náš obrázok. Veľkosti obrázka, textu si ukážeme neskôr. Ešte čo by sme si mohli ukázať v tomto dieli? Linkovanie na iné stránky. Teda dáme, bude to tiež nepárový tag, vytvoríme si, neviem prečo nám to hneď aj hodilo druhé, no a dáme, a medzera href a sa rovná do úvodzoviek a dáme našu stránku, teda https:// a zadáme stránku, neviem, napríklad www.google.sk a to by mala byť naša stránka. Ešte by sme si to mali dať. Ospravedlňujem sa, zrobil som tu chybu. Teda dám, je to párový, tak teda dáme znova a dáme tu medzi to, zabudol som tam dať to a, medzi to si dáme, teda bude to na Google, teda Google a tu si dáme a medzera href sa rovná a dvoje úvodzovky a tu si dáme tú našu stránku, teda https://www.google.sk a to by mala byť náš link na stránku, teda odkaz. Uložíme si Ctrl+S, pozrieme sa na stránku, obnovíme a mali by sme tu mať Google. Je to podčiarknuté, pretože je to ako link. Klikneme si na to a portne nás to, teda odkáže nás to na Google originál stránku. Dobre, takže toto bolo asi všetko, čo si ukážeme v tomto diele. No a stačí už si ho len uložiť a zavrieť. A to je všetko pre tento diel. Zase v ďalšom diele. Dovidenia.